Ľudia, počúvajte. Viete, čo je podľa mňa jedna z najhorších vecí, ktorá sa vám v živote môže stať? Podľa mňa je to to, že si zavriem okno na aute. Podľa mňa je to to, že na smrteľnej posteli si budeme vraviť, že ty kokos, tak toto som mal spraviť a nespravil som to. Ja chcem žiť tak, aby som v živote nemusel nič ľutovať. Proste ísť do tých vecí, kde má to srdiečko. Veľa teraz hovorím o tom srdiečku, je to mega dôležité, ľudia. Kde to srdiečko nás ťahá. Proste poďme to spraviť, risknime to. Ja mám pred sebou teraz mega projekt, u ktorého idem mega zariskovať, stojí ma to mega peňazí, stojí ma to brutálne veľa odvahy, čo idem spraviť, alebo je to pecka. A vždycky som to chcel, je to niečo ako moje poslanie. A prišla mi tá možnosť, že ho môžem naplniť. Viem ako, viem s kým, viem, kto mi s tým pomôže. Ty vole, let's go! Takže tí, čo ma sledujete dlhodobejšie, určite uvidíte, budem to zdieľať na kanáli, na Instagrame, na Facebooku, čo sa chystám, keď to vytvorím. A odkaz pre dnešok je: plňte a plňme si naše sny, ľudia. Pekný deň.